Takže nachádzame sa pri záhradnom domčeku Tuvalu XL. Je to záhradná stavba, ktorá je o rozmere 15 m štvorcových, 5x3. Je rozdelená na dve miestnosti. Je to v podstate sklad na náradie a je to jedna z mála montovaných stavieb, ktorú ponúkame u nás na webe. Montované znamená to, že nie sú tu na zrubové zárezy, ale je vlastne každá doska priskrutkovaná k stĺpikovej konštrukcii. Je to veľmi pevná stavba, dá sa zmontovať zrkadlovo, je to v 28 mm prevedení a zhruba po pol dni práci sa dostávame do takéhoto štádiu, že máme spravenú hrubú stavbu. Ešte potrebujeme položiť podlahu, potrebujeme dať kanadský šindel na strechu a osadiť dvere. A samozrejme náter. Čo sa týka náteru, môžete si to spraviť sami, alebo spravíme vám to my. Je to vždy o dohody so zákazníkom, ako sa rozhodneme. Takže nech sa páči, toto je záhradná chatka Tuvalu, 28 mm, 15 m štvorcových a takto to vyzerá po pol dni práce od našich chalanov.